Tento názov tvoria 3 slova, 3 anglické slova: tax, jobs, legal. To znamená dane, práca a poradenstvo. Naša spoločnosť TE-Legal sa venuje vráteniu daní zo 7 krajín, spracovaniu žiadostí o prídavky na deti zo zahraničia, získavaniu formulárov U1, spracovaniu daňových priznaní pre živnostníkov a pre obchodné spoločnosti. Výhodou našej spoločnosti je určite to, že tak ako ja, aj môj spoločník Marián, veľa našich kolegov, ktorí s nami spolupracujú, žili a pracovali v zahraničí a teda presne vedia, akými problémami, akými starosťami a radosťami si naši klienti prechádzajú. V roku 2012 som začal pracovať ako živnostník v Nemecku, no až potom vysvetlo po tých 3 rokoch, čo všetko obnáša robota v zahraničí. A neverím tomu, že keď budete dobrý elektrikár, že budete aj dobrý ekonom. Nejde to dokopy. O vrátenie daní som sa nepokúšala sama, pretože je to komplikovaný proces. Využila som tieto služby tejto firmy, o ktorej som sa dozvedela z internetu. Pri našej práci sú najdôležitejšie garancie pre našich klientov a ľahko dostupná služba. Táto služba je dostupná online. Klienti nás môžu kontaktovať prostredníctvom nášho webového formulára. Stačí, ak tam zadajú svoje meno, telefónny a mailový kontakt a naši kolegovia, respektíve kolegyne sa už postarajú o zvyšok. Keď som oslovil pána policiána, som videl absolútne profesionálny prístup. Mne neviac na stavbe povie du bist profesionál, ale čo som tu videl v tej agentúre, tak to je ešte viac niečo. My poskytujeme klientovi integrovanú službu, to znamená, má u nás spracované daňové priznanie. Ak má záujem, môžeme mu spracovať slovenské daňové priznanie. Rovnako, ak má deti, tak požiadať o prídavky na deti zo zahraničia. My poskytujeme klientovi kompletný balík na jednom mieste. Firmu TE-Legal by som odporúčila každému, kto pracuje v zahraničí, kto si s tým nevie poradiť, alebo služby, ktoré v zahraničí sú, nechce využívať z dôvodu vysokých nákladov. Stačí, že nám klient pošle žiadosť raz na začiatku procesu a potom už nemusí robiť nič. Celú administratívu až po získanie daní vyriešime za neho. Najväčší plus asi je to, že som mal tie problémy vyriešené, čo sa týka daňového poradenstva. Klientovi teda odpadá behanie po úradoch, klientovi odpadá kontaktovanie svojho zamestnávateľa a klient vlastne môže následne ten ušetrený čas stráviť napríklad so svojou rodinou alebo niekde na výlete. TE-Legal využívam od roku 2014. Prečo sa vraciam? Nepovedala by som, že sa vraciam, ja to beriem ako samozrejmosť. Beriem to tak, že som klientkou TE-Legal.